Ahojte, v tomto videu sa pozrieme na nové featurey, ktoré prináša Drupal 9. Ale sú tu vôbec nejaké? Dries povedal, že Drupal 9 nie je žiadna veľká vec, pretože by to nemala byť žiadna veľká vec. Je to vlastne iba postupná evolúcia Drupalu 8. Prvou featurou sú ale je modul Workspaces, ktorý bol síce pridaný do Drupalu 8.6 ako experimentálny, ale vlastne teraz Drupal 9.0 by mal byť už označený ako stabilný. Ukážeme si krátku ukážku na práve na čerstvo nainštalovanom Drupal 9 s profilom Umami, čo je demo profil. Ja tu už mám modul Workspaces nainštalovaný, to vidíte na základe tejto ikony na toolbare, ktorá mi označuje, že som práve na live prostredí. Keď si na ňu kliknem, tak sa mi rozbalia vlastne všetky dostupné prostredia, vidím, že na akom aktuálnom prostredí som a aké ďalšie prostredia mám dostupné. Vytvorím si nové prostredie Drupal 9. A vidíte, že si môžem vybrať, že z akého prostredia sa má vytvoriť, čo je určite super, čiže si môžem vytvárať nejakú hierarchiu, že môžem mať viacero týchto staging prostredí a môžu byť vlastne zoradené do stromu. Čiže vytvorím si nové prostredie Drupal 9 a hneď sa do neho prepnem. A teda teraz sa mi na tej lište zmenilo, že tam mám Drupal 9. Ako vidíte, tak aj tá stránka sa trochu zmenila a poďme si ukázať teda, že ako to funguje. Chcem zmeniť tento recept Deep Mediterranean Quiche na Low Mediterranean Quiche. Keď uložím tento preklad, tak vidíte, že na tomto prostredí sa to zmenilo. Som stále na prostredí Drupal 9 a na úvodnej stránke vidím Low Mediterranean Quiche. Keď sa prepnem na live prostredie, tak tu stále vidím div. No a teda prepníme sa späť na Drupal 9 a objavilo sa nám tu tlačidlo Deploy Content, čiže stlačením tohto tlačidla zobrazí sa mi počet zmien, ktoré idem deployovať a môžem ich deploynúť. A tým pádom, keď sa teraz prepnem na live prostredie, tak by som tu už mal vidieť Low Mediterranean Quiche. Toto môže byť zaujímavá fičura, hlavne keď máte nejaký väčší portál a chcete vedieť promptne reagovať na nejaký výsledok. Čiže si môžete pripraviť viacero takýchto staging prostredí a na každom mať napríklad napísaný článok pre inú verziu športového zápasu a potom, keď ten zápas skončí, tak jednoducho vypublikujete už túto verziu, ktorá bude aktuálna. Drupal 9 si môžete vyskúšať už aj teraz, ešte pred jeho vydaním. Stačí použiť Composer, Composer Create Project, Drupal Recommended Project a používam vlastne developerskú verziu, ktorá by mala v podstate zodpovedať tomu, čo bude neskôr dnes vydané. V ďalšom videu sa pozrieme na modul Help Topics.